Návšteva. Prineste na stôl. Ešte niečo? Po pol decku. Ahoj. Vítaj, Anuška. Sadkaj si. Anička, mám na teba ťažké srdce. Prečo si mi to o tom Petrovi nepovedala? Tak ale vieš, on to tak chcel. Aj tak si mi to mala povedať. Tak prepáč, no ale vieš, on nerád hovorí o svojich statkoch. Dobre, babi, stop, super. Fakt super, babi, aj vy, kompárs. Dáme si 5 minút pauzu a za chvíľku pokračujeme. Počuj, Miška, a čo si mi to hovorila o tom raji, či čo to? Vieš čo, poďme von, radšej. Dobre. Ty počul, ale ja tomu fakt nerozumiem, akože nepredávam, nekupujem. Tak hej, však to je ten 3N systém, čo som ti spomínala. No daj. Tak realitný raj, 3N systém funguje tak, že nič nekupuješ, nepredávaš, neinvestuješ a predsa zarobíš. To je jaká blbosť. Ale žiadna blbosť. Pozri si ich stránku Realitný raj. Ale nejaký problém v tom bude, že? Nebude žiadny problém. Zaregistruješ sa ako odporúčateľ a vôbec nič neplatíš. Aha. A kde sa to má zaregistrovať? Realitnyraj.sk ako odporúčateľ. Aha.